S niekoľkými mojimi kamarátmi sme sa rozhodli, že sa pozrieme na to, ako ľudia vnímajú realitu. Pokúsime sa ich trošku nakopnúť a zľahka priateľsky šťuchniť pod rebra a dostať ich do situácií, do ktorých sa bežne v živote nedostávajú, no a sledovať ich reakcie. Takže teraz sme si zadali niekoľko úloh, ideme ich postupne naplňať. No a prvá z nich je tá, ktorá sa odohrá už o chvíľku. Ideme do kina na film Vratné láhve a uvidíme, ako dlho vydržia ľudia pred filmom v kine si nechať rozprávať príbeh, ktorý ich o chvíľku čaká. Poďme sa na to pozrieť. Lepí mi. No poďme. Dobrý deň, vážení diváci. Kým začne film, tak ja by som vám chcel dať niekoľko informácií. Ja som bol na filme Vratné láhve minulý týždeň a vôbec sa mi nepáčil, takže by som vám rád povedal jeho príbeh teraz, aby ste si mohli rozmyslieť, či zostanete ďalej. Takže začína to tým, že Jan Svierák hrá opusteného spisovateľa. Tie dôležité body, ktoré vás čakajú, je hneď na začiatku, približne 5. minúta, to bude smrť Svierakovej manželky. A približne v 15. minúte mu zomrie jeho prvý syn Jozef. Zostane mu ešte Peter a Lukáš. No a toto je už tá úvodná autobusová scéna takzvaná. Trávničku, víš, co si celou dobu říkal? To je jeho bývalého vnuka, brat, tam ten malý chlapec. No a teraz o chvíľočku on stretne tú Dášu. Ja vám k tej Dáši poviem viac. Nepočujem vás, hrozne to mám nahlas. Prepáčte, nepočujem vás. Jo, tak mám. Vidíš, to mám. Tak jak sme sa dneska... Ja, tam sú naozaj veci, ktoré vám môžu ujsť, takže ja som vás chcel upozorniť ešte raz. Všimnite si tých dvoch... A víš, čím to je? Pardon? V Japonsku bylo zemětřesení. Dobre. To rozhodí. Já bych mohla být seismograf. Tak ty na mě v noci myslíš, to je hezký od tebe. Já taky. Pardon? Na mě myslíš? No, vidím tě jako živou. Dobrý den. Jasne, sekundu, ale... Ty kokos. Ja som na telefóne. Pardon. Takže takto sme dopadli, konečne sme mali nejakú poriadnu akciu a reakciu. Jeden pán po mne hodil fľašu, ktorý som sa tesne uhol. To bol asi najvzrušujúcejší moment dnešného pokusu. A samozrejme, druhý pán z kína mi slúbil, že ma nahlasia zo slovenskej televízie a pošlu na mňa upozornenie, že aké veci tam ja robím v kine. Tak nakoniec som sa dostal do toho v pohode von a nedošiel som o nič, mám megafón, mám aj kamery, takže dobre to dopadlo. Bolo to skvelé. Takže, o čo tu ide? Ja vám ti vravel, ešte raz kalene vám opakujem, nebudem chodiť na kávu hneď vedľa miesta, kde som to urobil odteraz, hej? Lebo sa stane toto, čo nechcem, aby sa stávalo, že za mnou príde človek a bude to so mnou ešte riešiť. A dal som mu telefónne číslo nejaké a potom ma prezvonil a ja som mu povedal, že mám vypnuté zvonenie a odišiel preč. Nechcem chodiť na kávu, takže ideme vyskúšať, aký to je, keď by som tú fľašu v kine dostal. Chcem si to vyskúšať, lebo uhol som sa, možno som nemal a myslím, že vám to divákom dôžim. No na to, ale šupu. Dohľadí by to už trochu bolo. Ale našťastie, že som to chytil všade inde. Je to v pohode, kvôli tomu som si dal kapucňu a čím budem sprostejší, tým krajšie videá vás čakajú.